Daňová minútka. Viete, že ak pracujete alebo podnikáte, máte nárok na daňový bonus na dieťa za celý rok? Na daňový bonus na dieťa má nárok daňovník, ktorý pracoval alebo podnikal časť roka alebo celý rok. Ak daňovník pracoval alebo podnikal iba časť roka, môže si uplatniť v daňovom priznaní daňový bonus za celý rok. Ale iba vtedy, ak si daňový bonus neuplatňuje aj druhý rodič dieťaťa. Daňový bonus uvediete do priznania v aplikácii v 3. kroku. V aplikácii vyplníte počet detí, vyplatený daňový bonus zamestnávateľom, údaje o dieťati a zaškrtnete nárok za celý rok. Daňový bonus na dieťa za celý rok sa zohľadní v daňovom priznaní. Sledujte nás a nenechajte si ujsť ďalšiu daňovú minútku.